Filozofická fakulta Univerzity svätého Cyrila a Metoda v spolupráci s Fakultou masmediálnej komunikácie zorganizovali študentskú kvapku krvi. Cieľom podujatia bolo motivovať mladých ľudí k darcovstvu. Aby naši študenti mali záujem aj o niečo humanitné, ktoré nie slúži len na ich pomoc, ale pre pomoc všetkým. Krv darovalo 50 vysokoškolákov, polovicu tvorili prvodarcovia. Prekvapení sme, koľko ľudí vlastne prišlo, koľko ľudí si našlo čas a prejavilo záujem pomôcť iným ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Čakanie študentov sprevádzala tréma, väčšina z registrovaných to však zvládla bez problémov. Tak výborne, je to určite pre dobrú vec, takže pocity sú skvelé. No, bala som sa, plakala vonka na chodbe a teraz úplne super, mám dobrý pocit z toho. Normálne, dobre. Darcovia krvi musia spĺňať vekovú hranicu od 18 do 65 rokov a mať dobrý zdravotný stav. Krv nemôžu darovať ľudia trpiaci niektorými druhmi ochorení. Chronicky chorí ľudia, alebo teda ľudia s nervovými ochoreniami, s alergickými ochoreniami. A sú tam, teda máme presne vypracované kritéria, kedy teda môže ten darca darovať a kedy musí byť vyradený buď dočasne alebo trvalo. Niektorí študenti boli vyradení z darovania pre nízku hladinu hemoglobínu v krvi či nízku hmotnosť. Dolná hranica je 50 kg, pretože množstvo cirkulujúcej krvi závisí od celkovej hmotnosti toho darcu a my odoberáme štandardne 450 ml. Na odber nie je vhodné ísť na lačno, dôležitý je aj príjem tekutín. Je potrebné, aby ten darca bol najedený. Samozrejme musí vylúčiť mastné a mliečne výrobky, ale je potrebné, aby mal dostatočnú hladinu cukru, pretože pri tom odbere môže poklesnúť tá hladina krvného cukru. Darovaná krv slúži okrem transfúzií aj na výrobu krvných derivátov pre pacientov s poruchami zrážania krvi. Krvné doštičky sa podávajú pacientom s nádorovými ochoreniami a po transplantácii. Príďte jej vydarovať krv, aj kvapka krvi môže zachrániť život. Zuzana Takáčová, Mestská televízia Trnava.